Po dlhom výbere na Google, tak CEMI bola tá najlepšia voľba. Tak bolo to náročné, ale určite sa oplatilo ukrojiť trochu osobného času na štúdium. Tak štúdium mi rozšírilo obzory nielen manažerské, ale aj v obore IT a kybernetická bezpečnosť bola určite užitočným predmetom. Určite sa vyplatí. Áno, určite by som štúdium na CEMI doporučila ďalej.